Život dieťaťa je pre jeho matku tým najdôležitejším. Prvá pomoc deťom má však svoje špecifiká. Na prvom mieste je zachrániť život. U dospelých porucha vedomia začína najčastejšie zástavou srdca, no u detí zástavou dýchania. Čo najskôr je preto potrebné dieťa oživiť. Dlhé neokysličenie krvi totiž môže vážne poškodiť jeho mozog. Začíname umelým dýchaním za pacienta, až potom nasleduje vlastne obnova srdcovej činnosti, čiže masáž srdca. Sme tu vlastne preto, lebo mali ma dosť problémy dýchacie. Pri našom malom, ktorý už mal rozbitú hlavu, už sme boli zašívať, tak nikdy človek nevie, kedy sa niečo stane. Ak nemáte pevný podklad, to znamená stôl alebo posteľ, je najlepšie dať pacienta, je najlepšie dať dieťa na zem. Úvodné minúty sú veľmi dôležité pre nepoškodenie mozgu. Predtým, ako začnete s umelým dýchaním, skontrolujte, či nemá niečo v ústach. Ak zakloníte hlavu, mali by sa dýchacie cesty spriechodniť. Ak nie, je dôležité potiahnuť dieťa, otvoriť mu ústa tak, že potiahnem tú sánku smerom dopredu. Po týchto prípravách už môžete začať so oživovaním. Opäť je tu ale rozdiel medzi novorodencom a dojčaťom. Je rozdiel v počte vdychov a v počte stlačení hrudníka. U novorodenca 3-krát stlačím hrudník s tou frekvenciou 120 za minútu a po každých 3 stlačeniach raz za pacienta dýchnem. Ak je to dieťa väčšie ako novorodec, to znamená dojča a staršie dieťatko, tak budem 30-krát stlačať hrudník s frekvenciou 100 za minútu. Po každom 30. stlačení 2-krát efektívne vdýchnem do pacienta. Veľa vecí som zistila, že by som robila zle a vlastne budem si v tých stresových situáciách istejšia. Kým príde záchranka, aby vedeli túto situáciu tak zvládnuť, aby ich dieťatko prežilo v zdraví. Nenechať dieťa, ktoré nedýcha, na pospas osudu. Z Prešova pre televíziu Joj Pavol Janič.